To nie je na kameru, ale na dáž. Hej. Je to záchranná brzda. To je vlastne Výťah do neba. výťah do neba, to je peknejšie, ja som chcel povedať A možno je to na to, aby si mňa pripútala, aby som bol stále pri ňom. Občas budem nad ním. Takto ako zavesený v lufte. A občas tam bude kamera. Hlavne na jedno. Tak. Čiže to je úplne prvý záber? Áno. Pretože... Nikdy nesmieš pozrieť na mňa. Áno, len vy ste vtedy povedali Robo No a ja som... ale nikdy nesmieš pozrieť na mňa. Jasné. Ja ti budem do toho dávať. Prosím ťa, skoro som išiel. Ja ti dám Ja viem, no skoro som išiel. ten text bude hrozne komický, pretože bude hrozne neohrabaný. A to je super. Kamera? Ide. Chlap. 35, 3, 1. Akcia! Ty hneď, keď vidíš, že sa bijú, už aj z tej, buď prebehne zadom, alebo predom, neuvidíme, a tiež sa pridáš. Dobre. A jebnete ho tam potom za ten cestu zábrať. A potom pôjdeme. Čo ty nahrávaš? Budeme ťa musieť vypípať. Ja som mierumilovný človek. Debil, vydebaný rusky. Hajzel. Poď. Keď sa otvárajú dvere. Tu. Len jak tu pribehnú, takže v celku to je výborné. No, to nie je tak dlhé, aby sme to strihali. Len ten koniec vyšli. No takto, jak tu proste Aj ho drgnú dole. 3 kroky. Aj ho drgnú dole. Dobre, stop.